Krásny deň, vítajte pri ďalšom z inšpiratívnych príbehov, kde sa rozprávam s ľuďmi, ktorí žijú a naplňajú svoje poslanie a bavíme sa o tom, ako sa k tomu dostali, aká bola tá ich cesta. Moje meno je Slavomíra Harcegová, som autorka metódy Umenie žiť, sprevádzam ľudí ročnou premenou k šťastnému životu a dnes som si pozvala k mikrofónu Erika Palka, ktorý je terapeutom čínskej medicíny a fyzioterapeutom a budeme sa rozprávať o tom, ako sa on dostal k tomuto svojmu poslaniu. Ahoj. Ahoj, dobrý deň. Povedz najprv, čo, čo všetko robíš, akože čím vlastne sa živíš. Živím sa fyzioterapiou, vyživím sa čínskou medicínou, to znamená, normálne mám klientov, ktorí prídu s nejakým problémom od akné až požrešníkové problémy a takisto vediem skupinové cvičenia či kungu a tai chi. A napísal si aj knihy. <laughs> a napísal som aj Veď knihy. sa že to, čo si urobil. No, napísal som aj e, tri e-booky základné, e, ktoré sa volajú um, umnení piestovaní života. Takže ako podobné ako, ako vlastne mm -hmm. zameranie. No, je to umenie, ja to stále hovorím. Je, ale... je to umenie. No. Ja totiž hovorím, že proste zdravie nie je ako jak skrinka z IKEA. Proste nie je presný návod dajte diel A k dielu B ale proste je to umenie. Človek musí nájsť to svoje. Takže tieto e-booky vlastne, ktoré vychádzajú z čínskej medicíny, ale nie sú len o čínskej medicíne, alebo oni vychádzajú z čínskej medicíny, ale sú trošku prispôsobené aj tomu západnému čitateľovi, ktorý sa pozerá na to trošičku aj ináč a nemusí mať žiadny ten akože základ alebo background proste ako z tej čínskej medicíny. Mm -hmm. Čiže v konečnom dôsledku všetkými tými svojimi činnosťami pomáhaš ľuďom, aby sa cítili dobre, vlastne aby boli zdraví, aby sa naučili v tom svojom živote fungovať nejak zmysluplne Áno, Plnodobný. ja zvyknem hovoriť, že vlastne prepájam umenie prastaré, vlastne umenie čínskej medicíny s tými, s tými poznatkami medicíny moderni, modernej a snažím sa, aby sa ľudia proste cítili zdravo a dobre vo svojom tele. Uh -huh. a ako si sa k tomu dostal? Čím si napríklad chcel byť ako dieťa? Kozmonautom. <laughs> <laughs> uh -huh. No, ako, ako, dieťa som chcel byť buď tu, kozmonautom alebo ninjom. To už sa dostávame trošku. To, to, už je to bližšie. bližšie. Nakoniec som potom vyštudoval e, ako strednú školu ako umelecký rezbár. Ale vždycky ma fascinovali či napríklad čínske bojové umenia alebo aj japonské. To, ako, to som nerozlišoval. Všetko bolo v tej dobe karate proste. A potom neskôr ma začali zaujímať práve ako veci, ako sú yoga a práve čikung a tai chi a takéto veci. Ja možno som sa k tomu, neviem, vždycky ma k tomu ťahalo niečo. Vždycky ma to zaujímalo. Zaujímali ma bylinky, zaujímalo ma proste, ako ja môžem pomôcť sebe bez toho, aby som musel jesť nejaké tabletky. A to som mal vždycky, to som mal odjak živať. No a potom ďalšia vec, ktorá bola asi to, že ja som ako dieťa nikdy nebol už, nikdy som nebol nejaký imunitný superman, takže ja som bol pomerne dosť ako chorý, našťastie ešte v tej dobe, keď ja som chodil na základnú školu, alebo keď som bol tak chorý na tej základnej škole, tak ešte neexistovali komisionálky, alebo si myslím asi, že neexistoval, lebo som žiadne nikdy nerobil, ale mal som vynechaných strašne veľa hodín. Takže asi ma to prirodzene viedlo k tomu, ako zistiť, ako to zdravie posíliť proste, ako, ako čo, čo, by som mohol robiť. Takže hovorím, potom to boli ako tie bylinky naše, vtedy ešte ako v tej dobe a rôzne cvičenia, ktoré by som akože mohol robiť. No, takže asi tak. Čiže cez tie tvoje zdravotné problémy si sa dostal k tomu zdravu všeobecne? Asi áno. Ako, myslím si, že to bol aj taký záujem nie len ako kvôli mne, ale ako celkovo, že ma to zaujímalo a proste nejakým spôsobom to asi súviselo práve aj s tým, že ma práve zaujímali tie bojové umenia a tieto akože veci a prišlo mi, že by to mohlo byť akože super ako v tomto sa nejak ako dovzdielať. No a potom, to si pamätám vlastne, to bol jeden z takých prvých krokov, objavil som knihu v, kni v knižnici, to sa volá Ninja, <laughs> a ja som si hovoril, že to bude hrozná blbosť určite, pretože to sa ešte písalo ninja z dž, a ja som vedel, že to sa píše z ja som už bol vzdelaný v tomto. <laughs> a, a e, tak som ju odkladal a potom nakoniec som ju si fakt ako prečítal a zistil som, že aspoň vtedy na tú dobu, že to bola úžasne napísaná kniha, ktorá ako písala o japonskej histórii, o týchto veciach, o tom výcviku, o mnohých, mnohých iných veciach. A prišlo mi to fakt akože také zaujímavé, že ako dá sa to telo kultivovať nejak ináč, dajú sa tam robiť úplne iné veci, že to nie sú len kliky, drepy a behanie, ale že proste tá sila a to všetko, to, to zdravie sa dá posilniť proste aj iným spôsobom. Tak to bola jedna akože z prvých vecí a tam sa písalo v tej knihe o knihe Gorino Sho, sa volala tá kniha, ktorú napísal najslavnejší japonský samuraj Miyamoto Musashi. A ja som potom, keď som mal asi 15 rokov, myslím, že som mohol mať, tak som zavítal do jedného novootvoreného obchodu, on bol taký trošku ezotericky ladený. A tam proste medzi tými knihami, ktoré boli, tak zrazu bola kniha Gorinošo. A ja som si hovoril, to ja neverím vlastným očiam, ja som si totiž myslel vždycky, že to je nejaký mýtický spis, ktorý proste ako to. A tam fakt bola. Takže tam som si ju kúpil a postupne som tam chodil častejšie a kupoval som si aj iné knihy, ktoré sa zaoberali prostě práve tým čikungom, alebo jogou, alebo meditáciou, alebo takýmito vecami. A týmto som ako už pri tom potom ako keby zostal, pretože zistil som, že je tam strašne veľa zaujímavých vecí. Že strašne veľa e, si človek môže pomôcť sám zlepšiť ten život. A mal som pocit, že to, čo som poznal ja u nás, proste si chorý, ideš k doktorovi a vlastne ty s tým ako nejak veľmi nič neurobíš. Takže u nás to nie je a tam, že to v tomto dokážem nájsť, tak to pre mňa bolo akože fascinujúce a to bol taký začiatok, začiatok tej cesty, by som povedal. A ty si to e, najprv študoval teda pre seba, ale aj, aj hneď si to, kedy si začal e, vlastne nejakú prax v tomto vykonávať? Pomerne skoro, pretože môjho otca občas bolel chrbát. a takže aj chodil po nejakých rehabilitáciách a chodil k nejakému doktorovi, ktorý ho naprával a to. No a ja som mu povedal, tak ja ti to nejak namasírujem, pretože mňa to zaujímalo tá práca s telom celkovo. Akože aj mhm. s mojím telom, ako cvičiť, ale aj mhm. proste ako mňa fascinovalo, že niekde niečo stlačím a niekde inde sa niečo uvoľní alebo to práve Vtedy vyšli nejaké knihy o akupresúre, ktoré som potom akože zavrhol, ale ako zaujímalo ma to, ako čo by to mohlo byť, ako by to mohlo fungovať. Takže som ho začal akože masírovať. To som mal možno nejakých 16 rokov, 15-16, ja neviem. Tak najprv to bolo tak intuitívne, niečo som sa snažil ako tam stláčať. Potom som si z knižnice požičal 100 kníh o masáži a začal som študovať, čo by som mohol. Takže podľa toho som začal vlastne e, masírovať. No a potom som, pretože ma to zaujímalo, tak som sa dozvedel o nejakej pani, ktorá robí japonskú masáž. A ja som proste, jak som bol taký ako škvrňa ešte, dalo by sa povedať, a, a trošku bez hamby v tomto prípade, tak ja som jej zavolal, či by som za ňom nemohol prísť a ona si myslela, že som prišiel na normálne na masáž. A ja hovorím, no viete, ja by som sa chcel naučiť od vás masírovať. Ako či by to šlo, či by bola ochotná. Ako normálne som sa aj spýtal, a teraz by som to už možno ani takto neurobil, ale na moje prekvapenie ona povedala, že áno. Takže ona ma naučila to, čo robila. Nakoniec to nebola úplne japonská masáž, bolo to taký mix klasickej a japonskej masáže, ale to je jedno. Takže začal som robiť to a potom som začal masírovať kamarátov a kamarátky, pretože ma to bavilo a oni samozrejme, keď si mohli ľahnúť a niekto sa im venoval, tak ako prečo by to nevyužili. No a potom som si urobil kurz rekvalifikačný, pretože jak som hovoril ako umelecký rezbár v to, tak som si urobil rekvalifikačný kurz. No a tam už to potom začalo. Potom nasledovali akože ďalšie kurzy, ja neviem, reflexnej terapie a rôznych iných, práve aj toho šiacu, tej japonskej masáže a podobne. No a to ma postupne vlastne priviedlo, to už som začal si akože privyrábať v jednom klube zdravia, kde som akože to... Uh, a takisto vlastne na tom kurze, kde som sa učil masírovať, tak bola tam rehabilitačná sestra, ktorá nám prednášala niektoré veci z tej rehabilitácie. A ona si ma, ja neviem prečo, nejak vytipovala, pritom ma nikdy nevidela, akože pracuje, pretože ona nám prednášala len teóriu. Tak a povedala, a vás by som chcela, aby vy ste pracoval u nás na rehabilitácii. A ja hovorím, no ale ja budem mať iba, iba rekvalifikačný kurz, ako ona to nevadí, vy ste šikovní, vy to budete robiť dobre, tak ja by som... No takže takto som sa potom dostal vlastne na polikliniku a robil som tam ako keby maséra mhm. a, a, ešte som podával nejaký parafín a, a takéto veci. Takže týmto spôsobom vlastne som sa dostal. Potom som sa dostal do toho klubu zdravia no a potom už bol krok k tomu, aby som študoval čínsku medicínu. Uh -huh. Takže si to vyštudovala a tak si si svojím spôsobom ten svoj detský sen si, si splní, že si tak trochu ninja. Áno. Trochu... <laughs> niekde niečo stlačím a niekde inde sa niečo stane. No, ale tak aj ten, aj ten a tieto tieto veci, keď cvičíš, tak to je také podobné, no. No, to je také podobné. Nemachám síce mečom a po nikom nehažem hviezdice, ale áno, je to trošku podobné. Je to ono tie azijské umenia, vlastne, či už, ako, tak Japonci vlastne skoro všetko prebrali od Číňanov. Oni sa neradi priznávajú k tomu, pretože sa navzájom úplne nemajú radi, ale od písma cez prípravu čaju, cez proste, akože, akupunktúru, medicínu a i základ mnohých bojových umení, tak to vlastne oni vzali od, od, tých, od tých číňanov. A celkovo to, to, sú, to sú metódy kultivácie tela, ktoré u nás neboli akože úplne známe. Takže to mňa vždycky akože úplne fascinovalo, že trebárs stánie, nehybné stánie v nejakom postoji, že dokáže proste vyliečiť strašne veľa vecí bez toho, aby sa človek pohol, tak len stojí. Nie je to ľahké samozrejme, pretože ako stoj je koordinačne ešte náročnejší ako pohyb veľmi často. Mm -hmm. No to je ako keď pustíš dieťa, malé dieťa, ktoré ešte ako nechodí poriadne a teraz ho pustíš a povieš, že bež k ockovi, tak ono tam nejak doťape, ale keď ho nechytí na konci, tak ono spadne. Pretože mm -hmm. stáť nevie. Urobiť pár krokov je ľahšie ako stáť mm -hmm. vlastne. Takže potom, keď sa postaví ten človek, tak sa deje hrozne veľa v tom tele, ako čo sa môže zmeniť. A to sú, to sú pre mňa ako fakt fascinujúce veci. Mhm. Tak to je super. No to sa mi páči, že to ti tak trochu závidím, že si to tak hneď vlastne od mladosti poznal ten svoj smer a teraz si to vlastne kultivoval a vzdelával sa a išiel a nakoniec teraz vlastne to robíš. Áno, ale ono to tiež nebolo zase tak ako úplne ľahké, pretože, alebo ľahké. Človek, keď sa učí tieto veci, a z začiatku tu nebolo ako dosť informácií úplne. Mm -hmm. Nedostávali sa tu tie, akože bolo pár knížiek o joge, potom niečo vyšlo o čikungu, niektoré veci, ktoré vyšli o čikungu, sú úplne hrozné. Mm -hmm. Veľmi často sú treba zvykradnuté od niekiaľ, bez toho, aby autor poznal nejakú hĺbšiu mm -hmm. podstatu proste toho. Takže to nebolo ako tak úplne ľahké. A ja som vlastne ešte preskočil tú fyzioterapiu, ak som študoval. To bolo tiež akože zaujímavé. To už som mal svoju prax, kde som robil práve čínsku medicínu a robil som tie čínske masáže a, a takéto veci. A prišla mi jedna kamarátka, s ktorou som sa bavil ako, a hovorím, a cvičíš niečo, hýbe sa nejak. A ona, áno, na základe toho a toho, taká kniha... Ako sa mi páčila, tak podľa nej cvičím a hovorím, a čo je to za kniha, ona mi hovorí, no volá sa to Telo dům mého života. Tak som mm -hmm. si nakoniec mm -hmm. pomenoval aj ja svoju fanpage na Facebooku. A bola to kniha, veľmi zaujímavá, metódy, ktorá ešte zatiaľ tu ako nie je vôbec u nás. A ja som tú metódu chcel vyštudovať. Ja som sa rozhodol, že tú metódu proste vyštudujem. Lenže v tej knihe bolo napísané, že vlastne tá autorka berie do toho výcviku iba ľudí, ktorí sú buď lekári, alebo fyzioterapeuti, alebo psychológovia. A niečo z toho majú vyštudované. Ja som síce mal vyštudovanú čínsku medicínu, ale to nie je ako oficiálne je niečo, niečo, akože to. No a preskočil som tú fyzioterapiu vlastne. Tak to som sa rozhodol, pretože na základe jednej knihy, ktorú mi priniesla jedna klientka, kde hovorila, že proste cvičí nejaké cvičenia, ako to, že sa jej páčila tá kniha, tak mi priniesla vlastne knihu, ktorá sa volala Telo dúm mého života. A tá kniha ma veľmi zaujala. Bolo to niečo, čo tu ešte nebolo a bolo to proste taká kombinácia manuálnej terapie a takových, takých špeciálnych cvičení na uvedomovanie si tela, e, ktoré má to, má to veľmi zaujalo, chcel som to akože vyštudovať, ale na to, aby som to vyštudoval, tak autorka tvrdila v knižke, že berie vlastne do toho výcviku len niekoho, kto je buď lekár, alebo fyzioterapeut, alebo proste psychológ. A ja som k tej fyzioterapii vlastne mal najbližšie. Takže ako som sa rozhodol pre tú fyzioterapiu, že ju vyštudujem, lenže ja som si pôvodne tak bláhovo myslel, že to budem, budem študovať jajkovo. A ja som mal k tomu vlastne tú svoju prax, tú svoju, kde, som, kde som vlastne robil tú čínsku medicínu a tak. A ja som zistil, že ono sa to dielkovo študovať nedá. Že by som musel mať strednú školu vyštudovanú vlastne e, nejakú rehabilitáciu, alebo ja neviem, ako sa volal vtedy ten konkrétny ten, pretože fyzioterapeut to nebol, ten bol až vlastne na e, vysokej škole. Tak... E, som zistil, že to musím študovať denne. Takže to bolo ako veselé, pretože som musel študovať vlastne, pracoval som, mal som svoju živnosť, do toho som študoval vlastne denné štúdium, do toho som vlastne v ten ročník končil psychoterapeutický výcvik, 3,5 ročný, takže to bola ďalšia vec, kde som musel akože odchádzať. To boli ďalšie peripetie s niektorými prednášajúcimi, ktorí ako neboli ochotní ako uznať inú ako 100% účasť, keď ja som musel byť aj niekde inde. A do toho ešte profesor Paj, ktorý tu učil čínsku masáž, ktorý už bohužiaľ nežije, tak vlastne viedol kurzy čínskej masáže, chikungovej čínskej masáže, ešte taký ako keby vyšší level a o to som rozhodne nechcel prísť. Takže do toho, do toho som ešte jazdil do Prahy, pretože tá, ten psychoterapeutický výcvik, výcvik ten bol pri hlave. Potom bolo toto v Prahe a do toho bola vlastne ešte, ešte tá e, na moja škola, normálne vysoká tej fyzioterapie a do toho ešte ako bola tá súkromná prax. Takže to vtedy bolo veselé. To bolo veľmi veselé obdobie, kde ako sa stalo, že som cez týždeň chodil do školy, večer som pracoval, potom cez víkend som vlastne nočákom som docestoval do Prahy alebo proste niekde k tej Ihlave. Tam som sa zúčastnil, čo som sa zúčastnil. Nočákom som docestoval zase potom domov do Prešova, vtedy som býval v Prešove, takže docestoval som domov. A docestoval som, ja neviem, o 6 ráno a treba z o 8 alebo o koľkej, ako už som zase išiel do školy. No a tak som potom skončil so 40 teplotami, pretože to sa, to sa fakt ako nedalo ako úplne utiahnuť. No a tak toto ako chvíľku trvalo. Našťastie potom som ukončil vlastne tu ten psychoterapeutický výcvik a potom, potom, už aj tie masáže akože už čínske už tak neboli ako intenzívne, už to nebolo akože tak často, takže som sa mohol venovať ako tomu. No ale je to obdobie, na ktoré sice rád spomínam, ale už... Už by si si ho nezopakoval. Už by som si ho nezopakoval. A takisto som bol mladší, takže som toho viac vydržal. Teraz ako už by tá regenerácia bola asi trošičku ťažšia. Mm, tak to bolo drsné, ale to je, to je krásna ukážka toho, ako keď je človek odhodlaný a naozaj to chce, tak jednoducho je ochotný aj niečo pre to urobiť, že Áno. ono a je to ľahké. Teda. Je potrebné ako sa zahryznúť. No ako je to taká eh, dobrovoľné nepohodlie nejaké. Pretože, ale to je všetko proste. Keď sa človek mm -hmm. rozhodne, že niečo vyštuduje, jako, tak dobrovoľne si robí nejaké ťažkosti, ako keby, pretože má nejaký cieľ. A, a, to. Takže to, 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 sú, to sú normálne veci. Ako, ale... Na druhej strane zase si hovorím, v istom veku človek zvládne ako veľa vecí a dokáže mm -hmm. ich zvládnuť a to je v poriadku, ako že, že, že ich zvládne, pretože tej energie má vlastne veľmi často viac, ako dokáže využiť. Ale zase na druhej strane teraz už sa na to tak pozerám, že je potrebné mať aj trošku zdravý rozum a nechcieť úplne všetko naraz a vedieť si to nejakým spôsobom mm -hmm. rozfázovať a áno, keď sa niečo rozhodnem, že to ako chcem a že by to bolo dobré treba vyštudovať alebo ísť si za tým alebo proste zmeniť svoj život v niečom, tak je potrebné tie zmeny robiť, ale veľmi často je dobré robiť ako tie zmeny ako trošičku s rozumom. Toto úplne s rozumom nebolo. Ako. Ale zase som rád, že som o to všetko neprišiel, že ako som nezmeškal trebárs práve tú čínsku masáž, ktorú už potom by som nemusel mať šancu v takejto uh -huh. podobe študovať. Uh -huh. Takže ja ti veľmi pekne ďakujem. To je, to je krásna ukážka toho, ako keď človek má nejakú, nejakú vášeň a niečo a proste si dokáže za tým ísť a, a následne sa tomu aj venovať v tom svojom živote. Tak... Si myslím, že aspoň pre mňa teda, je to také inšpiratívne. Tak to som rád. <laughs> ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem a za pozvanie. Ďakujem aj vám za pozornosť, teším sa na stretnutie pri ďalšom inšpiratívnom rozhovore. Toto bol Erik Palko a na dnes dovidenia. Majte sa pekne.